ako správny ocko sa nám snaží odovzdať všetko to, čo sa v živote naučil. Samozrejme, najradšej prakticky. A ako správny lesný mužiček, najradšej v lese. Keď nás neberie stromčeky sadiť, okosovať ich či obaľovať pred zverinou, tak len tak, radovať sa z toho, ako rastú, menia sa a len tak si vychutnávať čerstvý lesný vzduch. By ste sa čudovali, čo všetko sa môžete od takého ocka pri obyčajnej prechádzke v lese naučiť. Ocku si blázon. Odkiaľ spadnete? Trošku ale doľavo, tam je viac ďalej. Ocku si tam ešte odriete niečo. To bude nohy pustiť ako... Aha, tu sú také rýchlovka, hej. Tiež biedný, to sú taký košatý, krásny. Takže tentokrát nám prezradil, ako sa rád hrával ako malý chlapec. A ako správny učiteľ svoje zručnosti podáva v momente aj ďalej. A tu poď do boku. Do boku ešte. V druhú stranu, Maria. Tu poď. Tu. Doprava. Ešte ďalej. No a tak a chytíte ganej, že tak a šuchni sa dole po nich dole. Tak a teraz sa šuchni dole, tak to je. Hej. Maria, ale drž sa tam tak, no a dole sa šuchni. No a rukami tak sa zohnie, tak šukaj sa dole. Tak, no a šukaj sa dole. No púšťaj sa. Veď púšťaj sa dole. A furt šukajte ganej s druhými rukami. Neboj sa, veď to... Veď nohy všetko. Majka, No tak to púšťaj. No a druhé si zase chytaj, ale to musí sa šuknúť. No tak a šukaj sa dole. Majka! Tak, tak. Ty chápeš to ako? Maria, a to sa musí tak ako hodiť na tie gany, že tak šuknúť sa dole, nie? Tak ako ty, nohy rovno skoro a tak sa šuknúť. Chrbtom šla. Rozumieš, to treba takýto hrubší strom. To je to šale, ja si poviem. Ja to chápem, ako musíte byť tak trochu. Tak, a nohy dole zdrapiť a ten by sa tak šuknúť dole. No vedia, ja si poviem. A ja sa bojím, že to drža ako keby som No vedno, ale ty sa mu to ako šuknúť sa a dole sa len pridržiť. To tak krásne po tých kamežách, ako keby samo šlo. Áno, ocko, pochopila som. Odovzdám aj ďalej, keď bude na to možnosť. O, tak to zvedaj. Tam sa nedolal. No a keď sa doláme, tak vieš, čo budeš robiť? Ťa odnesem domov. Odnesem na chodte? Áno. Dobre, tak idem po šej. Tak idem tam. Sa musíš chytať? Ako? Sa musíš chytať niečo? Hej, sa musíš dodať týchto, bez väčšieho. Aby si sa vieš, ako si príde do ďalej, to by náhodou. Koľko mám asi metrov? Toto? 3,5. Je to keby si skočila stať, by sa ti nič nemuselo stať. Takže... Ale podľa toho ako, keď sa zosypeš na hlavu rovno, tak to je nič moc. Nie. Vidíš ma? Áno. Tak. Idem sa teraz pokusiť o kastoles. Teda nie, idem sa hrať tak, ako sa môj ocko hrával, keď bol malý. Idem na hru. Keď nebolo slikačiek, tak sa musia deti hrať ináč. Tak sa musia šlikačky robiť s stromom z toho, čo bolo. Ideme. 3, 4, 5! Tak verím, že z tohto si príklad nikto brať nebude. Dýchaj. Výborná šmykačka, tu nebolo žiadna okolo. Pomalý záver. Výborne dopadla, idem ešte raz. Poďme spolu lietať. Pozri
už letím. Jak? Joj, pozor. Prežil. Prežil. A ja som prežila. Bolo to krásne. Bolo. Zrušo. Dobre, výborne. Typko, Áno? povedz ešte posledné slovo pred odjazdom. No vyskúšame. Ale dávaj bacha, hej. Áno. Ty keď spadneš, to bude ešte trošku horšie ako ja ti neodnesiem. A je sa! Neviem toto. Výborné. To je Jana Šmikačka. Som sa mohol aj pustiť trochu. Trošku si sa mohla pocítiť. Nájdeme stred medzi mnou a tebou, nie? Dobre. Jablsky ma neudržia chudery. On mu to naplno. Održia. Šmiknime sa, šmík! Teraz sa musíš pustiť, sa prekloň. Zadok vyšpuň. Vyšpuň a dozadu sa mám prekloniť. Tak, hej, tak von. Tak. Zás rovnako. Skončilo to podobne ako v prvom. Počkajte, musíme ísť zblízka si odpadiť túto skamenelinu. Dobrý, nejak si Dobre. dopadli. Výborné. Výborne. Páčilo sa? Áno, len nejak na to ešte prísť na to, jak sa to má. Toľko radosti z jednej zábavky. Ocko nám mal veru čo ukázať. No, takže misia splnená, naučil nás niečo potrebné do života. A zábava môže pokračovať. Ona spolu